Ako sa Rest vypracoval z začínajúceho youtubera na prvú priečku najpozeranejších streamerov na Slovensku, kde sa drží vyše 10 rokov nepretržite? Čo stálo za jeho prestupom z Twitchu na Kick? A prečo jeho komunita pod názvom Divočáci na jeden moment ovládla celý internet? Toto je príbeh Resta. Sponzorom videa je stránka Sell Your Skins, kde predá svoje skiny instantne a za tie najlepšie ceny. Stačí zakliknúť tie, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolut či dokonca pomocou krypta. A s kódom MAGRODIK dostaneš ešte o 5% naviac. Link je v popise. Rest, celým menom Michal Adámik, sa narodil 11. decembra 1990 v meste v Trenčianskom kraji Dubnici nad Váhom. Prezývku Rest dostal už vo svojich 9 rokoch. Cez letné prázdniny chodieval k rodinným známym na Moravu do Českej republiky. Svoj voľný čas tam často trávil v herni, nie však tej s automatmi, ale so stolnými počítačmi. Hrával Quake alebo Half-Life 1. Práve v ňom si vybral skin postavy, ktorý chce používať. Po výbere mu hra pridelila náhodný nick, konkrétne Rest in Peace. V útlom veku ešte nemal také technické znalosti, ako má dnes. Nevedel si ho zmeniť a tak si prezývku ponechal. Čo sa však týkalo samotného gameplayu, ten mu išiel nadpriemerne a eliminoval každého, koho uvidel. Ostatní chalani v herni mu poradili, nech si to zmení, že je to moc dlhé. Skrátil ho a odstránil všetky slová, okrem toho prvého. Ostalo len Rest. Nechcel však, nech jeho prezývka spojená so smrťou. K nicknameu pridal ďalšie T, aby to nič neznamenalo a meno používa dodnes. Na základnej škole, ktorú navštevuje, nedosahuje najlepšie akademické výsledky. V priebehu 9 rokov elementárneho vzdelávania musel vykonať celkovo 7 reparátov. Všetky však úspešne absolvoval a ročník opakovať nemusel ani raz. Ani v správaní však nebol vzorovým príkladom. Pedagógovia na jeho škole udeľovali zníženú známku schovania za 3 negatívne poznámky. V jeho žiackej knižke sa objavovali zápisy ako: vyhodil spolužiačke peračník z okna, hodil spolužiačkin jogurt na okno, alebo na hodine náboženstva zatvoril spolu s kamarátmi spolužiačku do skrine. Za poznámky tohto typu si niekoľkokrát odniesol dvojku zo správania, či už na pol roka, alebo na konci školského roka. I keď bežne na ňu potreboval minimálne 3 zápisy, jeden skutok mu zabezpečil i hneď. So spolužiakom prezývaným Kenny hrali slepú babu na záchodoch. Rest mu zavezal oči páskou a započali hru. Po chvíľke Kenny malého Resta úspešne chytil, avšak to si len myslel. V realite držal vodovodnú trúbku. Od radosti, že kamaráta chytil, prudko potiahol a trúbku vylomil. Voda začala tiecť na celom podlaží. Dostala sa až ku schodisku, čo spôsobilo vytopenie celej školy. Po úspešnom dokončení základnej školy nastupuje na učňovku v jeho rodnom meste, ktorá sa počas jeho štúdia mení na strednú priemyselnú školu. Vyberá si na nej študijný odbor strojárstvo. Vzdelávanie stále bral na ľahkú váhu a poznámky zo všetkých predmetov, ktoré mal, si zapisoval do jediného zošita. Úroveň školy nebola medzi najlepšími na Slovensku. Nachádzala sa skôr v spodných priečkach. Pedagógom jeho prístup k učeniu neprekážal a mali ich skrz neho radi. A to až natoľko, že na povinných praxiach, ktoré mal s majstrom, popíjal lacné čučo. Nebol však jediný. K alkoholu mala blízko celá trieda. Majster kvôli liehovinám na pracovisku nechcel prísť o prácu. Bol informovaný a vedel, kedy príde kontrola. Či už z ministerstva školstva, alebo len námatková návšteva riaditeľa. Na pracovnom stole preto schovával cibulu vo veľkosti jablka. Pred kontrolou ju zjedol a tak úspešne prebil vôňu alkoholu, ktorá mu ťahala z úst. Na prvý deň školy v 3. ročníku trebalo prísť až na 11. hodinu. Priemyslovka sa od jeho domu nachádzala približne 2 km chôdze. Keďže mal čas, išiel si pred školou zacvičiť do fitka. Miesto prázdneho ruksaku tak mal batoh plný oblečenia na prezlečenie. Keď skončil, rýchlo odšlapal do školy, aby nemal absenciu. Dorazil do triedy a ostal zarazený množstvom kníh pred tabulou, ktoré si musí odniesť domov. Po cvičení nemal fyzickú silu ani miesto v ruksaku a rozhodol sa ich tam ponechať. Ďalší deň, keď sa vrátil, žiadne tam neboli. Niekto ich ukradol. Celý školský rok tak chodil na vyučovanie bez jedinej učebnice. Keď sa ho nejaký učiteľ opýtal, kde knihu na jeho predmet má, vždy len odvetil, že si ju zabudol. Na konci ročníku sa mali požičané knihy vracať. V abecednom zozname spolužiakov bol uvedený ako prvý, keďže jeho priezvisko začína na A. Pristúpil a musel situáciu vysvetliť. A ja som došiel a normálne prázdne ruky, nič. A že knihy a ja, že nemám ani že to je bez šance. Ako. A to ani jednu? Hovorím, že čo si robil? A ja hovorím, že som ich stratil. Že jak sa dá stratiť 20 kníh, ty Zaplatil vyše 80 eur za ukradnuté učebnice a zároveň prerušil štúdium na danej strednej škole. Mal v pláne nájsť prácu, ktorá by ho bavila a naplňala. Zamestnal sa preto v pivárni v Dubnici nad Váhom. Plat nebol najlepší a zarábal tam smiešne euro 66 na hodinu plus tringelty.
Tie niekedy boli hojné a za víkend si dokázal odniesť až 300 eur. Za túto sumu neďakoval však len štedrým zákazníkom. Keď si niekto, kto už vypil dosť, objednal drahšiu vodku, ako napríklad Absolut, špekulant Rest mu nalial tú najlacnejšiu, čo za barom našiel. Niekedy ju dokonca nariedil s vodou, aby zvýšil zisk. Okrem práce za barom si vyskúšal aj fyzickú robotu na píle v Čechách, kde pomáhal pri rezaní a ukladaní dreva, alebo sa podielal pri úprave stavaní ciest a lopatou prihadzoval štrk. Či v Rakúsku brigádoval vo Vinici a oberal hrozno. Doteraz disponoval len výučným listom. Jeho mama však chcela, nech dokončí aj maturitu. A tak sa po roku hľadania samého seba vrátil do školy s úmyslom dorobiť nadstavbu. Keď do školy nastúpil, učiteľka sa ho pýtala, aký cudzí jazyk doteraz študoval. On ju však zle pochopil a domnieval sa, že sa pýta, aký cudzí jazyk by sa chcel učiť. Vybral si angličtinu. Avšak tu za celé doterajšie štúdium nemal ani raz. Počas 9 rokov na základnej škole študoval nemčinu a takisto aj 3 roky na strednej škole. 2 roky zvládol a úspešne sa dopracoval do maturitného ročníka. Zo záverečnej skúšky však stresy nemal. Počas 7 dní akademického týždňa sa učil len raz. Tajde som išiel cez izbu, tu bol ešte taký rebrík, idem na strechu, láhnem si, budem sa opalovať a budem sa učiť. A ti hovorím, jak som išiel na tú strechu, jak som si išiel láhnuť, tak začalo fúkať, nech zdochnem teraz hneď, začalo fúkať a rozfúkalo mi tie všetky témy proste po ulici, k susedom leteli tie témy a všetko. Vzdal to a miesto pokusu o ďalšie učenie si sadol za počítač a pustil si lolko. Akademický týždeň skončil a bol nútený sa obliecť formálne a zdolať skúšku dospelosti. Miesto formality na seba hodil sivú mikinu, na ktorú si dal čierne sako a vyrazil do školy. Prvá skúška bola z odborného predmetu. Učiteľ mu chcel pomôcť a navrhol, nech si zvolí tému, ktorú chce. Miesto výberu mu Rest odpovedal otázkou, a aké tam sú. Učiteľ mu vybral náhodnú s obavami, či skúšku zdolá. V maturitnej komisii však sedel pedagóg z vedľajšej školy, ktorý choval med. Rest mal rodinného známeho, ktorý bol taktiež včelár. Počas skúšky sa tak s komisárom rozprávali práve o tejto téme a dostal 3. Nasledovala angličtina, z ktorou bol stotožnený len posledné 2 roky. Vytiahol si tému family, čiže rodina. Akurát sa jeho staršia sestra Romana vrátila z USA, kde pracovala na výletnej lodi. Drvivú časť skúšky hovoril práve o nej a dostal za 1. A tak v roku 2011 úspešne skladá maturitné skúšky a nastupuje znovu do práce. Keďže bol celý život športovo založený, začal pracovať v posilňovni, konkrétne v M-gyme, ktorý sa nachádzal v jeho rodnom meste. Robil tam osobného trénera a o klientov núdzu nemal. Do práce chodieval až 5 dní v týždni a za jeden takýto deň koučovania si dokázal odniesť až 60 eur, čo po zohľadnení inflácie predstavuje 80 eur v dnešnej dobe. Popri práci vo fitku si 1. januára 2013 zakladá účet na YouTube. Mal v pláne sa volať jednoducho Rest. Na internete ich však bolo niekoľko. Chcel, aby ho bolo ľahké nájsť a tak svoje prezývke pridal Poveret. Len o pár mesiacov neskôr nahráva svoje prvé video. Nieslo názov Action Black Sheep, kde kameroval depiláciu svojho kamaráta Maťa. Od tohto dňa sa Action stal sériou, v ktorom Rest a Maťo plnili rôzne výzvy. Za zmienku stojí zjedenie celého balenia marlenky s vyše 16 000 kalóriami, vypitie šťavy z 3 kg vymačkaných citrónov, či skonzumácia pavúka, ktorého našli liesť vo filtrácii od bazéna. Jednu výzvu však splniť nedokázal. Jeho vtedajší kamarát Jakub Gulík tvoril komediálne videá pod názvom Gulošov. Stavil sa s ním, že dovrší určitý počet subscriberov skôr ako Rest. Aj dovršil a Rest musel zatrieť 90 dní streamovať na platforme twitch.tv. S touto stránkou bol stotožnený už hodnú chvíľu. Zvykol na nej sledovať tvorcov, keď nemal chuť na seriál ani nič hrať. Všetkých, čo poznal, však boli anglicky hovoriaci. Nastavil si preto jazyk slovenčina, aby zistil, či nevysiela aj nejaký jeho krajan. Objavil pár ľudí, avšak keď klikol na ich stream, po minúte ich vypol, nudili ho, nič nerozprávali a chýbala im nejaká iskra. Táto výzva bola presne to, aby dokázal ľuďom, že na Twitchi nie sú len hráči, ale aj zabávači. A tak 19. marca 2014 zapína svoj prvý stream. Okrem samotnej výzvy streamovať sa nemohol ani holiť. Názov streamu znel Viking to Legend, keďže po dokončení bude mať bradu ako Viking. Titulok končil slovami Stream Day 1 z 90. Prvé dni hrával hororové hry ako Cry of Fear alebo Outlast. Nezabudol však ani na zabávanie a 24. deň streamu zjedol jednu celú lyžičku kávy. Dneska nespíme! Hororové hry skombinoval aj s hrami na odľahčenie ako WoWko, Daisy, Mafia či FIFA 14. Keď ju však druhý mesiac výzvy na streame hral, ani len netušil, aký veľký dopad to bude mať. Jednalo sa o relatívne čerstvú hru a nebol stotožnený s ovládaním. Pri hre preto dostal nesmierne nervy, ktoré sa nezaobišli bez nadávania a búchania do vecí. I keď Rest mal skúsenosti so základným strihom svojich vlogov, na nič väčšie si netrúfol. Ponúkol sa mu jeden z jeho prvých divákov, Bad News, ktorý spravil z hrňa Fifi zostrih, ktorý nahral na Restov oficiálny kanál. Mimo iného i na svoj vlastný na mojevideo.sk. Kvôli problémom, ktoré
ktoré mal so svojou lampou, ktorá sa počas celého videa vypínala. Chlapci, on sa bojí držať tú nohu. No to držíte! Zase to! Jak sa púšťa lampa? Takto sa púšťa lampa v Dubnici. Sa videu podarilo vystreliť a prilákalo pozornosť tisíciek divákov. Napríklad aj redaktora z Refresheru, ktorý s Restom neskôr spravil jeho prvý rozhovor v živote, v ktorom následne priznal, že o nahratí videa ani len netušil. To sa ale nedá povedať o ľuďoch z celého sveta, ktorí pod videom zanechali komentár. Bad News ho totiž nahral v angličtine a celé odtulkoval. 90-dňová výzva sa blížila ku koncu a Rest mal bradu ako nikdy predtým. Posledný deň streamu končil darovaním peňazí na charitu Save Children Federation, kde poslal celkovo $176. Išlo o peniaze zozberané za celkových 90 dní streamu. Ľudí počas celých 3 mesiacov informoval, že idú na dobrú vec. Charitatívne streamy v tej dobe neboli úplne bežné, takže mnoho ľudí zaskočil, že peniaze skutočne daroval priamo v živom vysielaní. I keď stream mala byť len dočasná záležitosť, podarilo sa mu splňovať všetky podmienky pre získanie Twitch partnera. Jednou z nich bolo dosahovať priemerne 500 aktívnych divákov. Pre porovnanie, dneska je pre partnerstvo potrebných len 75. Požiadal oň a o pár dní mu prišla správa, že sa stáva oficiálnym partnerom služby Twitch. Na Slovensku sa niečo také dovtedy nikomu nepodarilo. Stal sa tak prvým Slovákom, ktorý partnera získal. Vďaka tomu mu pod streamom pribudlo tlačítko subscribe. Diváci ho mohli podporiť predplatný za $5,99 mesačne, s ktorým sa nieslo množstvo výhod. Dostali odznak pred menom a mohli využívať špeciálne emoty. Jednalo sa o Rest 1337, Rest Skull alebo Rest VKG. Taktiež pre nich uskutočňoval rôzne súťaže, napríklad o fyzickú kópiu nového Diabla, ktorú poslal 3 vylosovaným výhercom, o myšku Razer Dedader, alebo o veci, ktoré mu poslali jeho fanúšikovia priamo do schránky. Jedno obdobie si dokonca za každých 30 subscriberov obliekal kostým tematický hre, ktorú hral. Pri Tomb Raiderovi spravil cosplay na Lara Croft, alebo pri Far Cry 3 na postavu Vance Montenegro. I keď streamom nechýbala nápaditosť, dlhé moc neboli. Vstával okolo 6 rána a v práci bol do 9 večera. Už však nepracoval ako tréner, ale premiestnil sa za recepčný stôl. Podával kľúčiky od skriniek alebo sem tam nalial vodu. Nemohol totiž už vystať prácu s ľuďmi a chcel si odložiť energiu na večerný stream. Bol ochotný kvôli tomu aj zarobiť menej, už len 250 až 400 eur mesačne. Uskromniť sa a spávať len 5 hodín denne bolo to najlepšie, čo mohol urobiť. Vďaka svojej otvorenosti a tolerancii sa dokázal zapáčiť masám ľudí. Nikoho neodsudzoval, neurážal, ani keď sa pýtali úplne stupidné otázky. Rešpektoval všetkých, lebo každý má právo na vlastný názor. Natáčaniu na YouTube sa venoval stále, pomimo streamu. Stále plnil výzvy, ale nie za každým, po boku Maťa. Vo videu, kde sa snažil zjesť najpalivejšiu papričku na svete, sa objavil aj spomínaný Jakub Gulík, rodák z Dubnice, ktorý momentálne moderuje ťažký týždeň. Rest mal s konzumáciou problémy a Jakuba poprosil, nech na pomoc zavolá maminu. Pičo, asi mi napísať adresu, ja neviem, ako sa Zakryč mamku. Ty koko. Práve s mamou žil v dome sám, nechcel míňať na nájom, šporil sa na život v inej krajine. Keď bude mať totiž 1000 aktívnych divákov, prislúbil, že sa odsťahuje do USA, konkrétne do štátu, ležiacom na rovnomennom poloostrove, Florida. Popri streame by však chodil do bežnej roboty, pracoval by hocikde, napríklad v kine, či ako doteraz doma vo fitku. Točil by vlogy a raz za mesiac šiel do destinácie, ktorú by vybral chat. Neplánoval však IRL streamy, tie v tej dobe vôbec nefungovali. Chcel natočiť svoju cestu a potom si ju pustiť na streame spolu s chatom, alebo ju nahrať na YouTube. Po roku streamovania subdeov, na ktorých hrával hry exkluzívne vybratých predplatiteľmi, prezliekaní sa za rôzne herné postavy, drunk streamov, na ktorých sa opíjal a ochutnával psie granule, či streamov, ktoré trvali až 24 hodín bez prestávky. Mu príjem zo streamu vynášal toľko, ako jeho výplata v práci. Podal preto výpoveď a začal kariéru full-time streamera. Dosiahol svoj sen v počte divákov, avšak do Ameriky nikdy neodletel. V rozhovore na 4Games priznal aj prečo. Nikdy som nemal financie na to vycestovať preč a vždy som si hovoril, že chcem žiť v Amerike. Ale potom, keď už som sa dostal k tomu, že financie sú nie je žiadny problém, tak už ani nechcem ísť preč. Lebo s tými financiami sa dá spraviť život pekný všade. Hlavne sa môžem postarať o rodinu, môžem byť s frajerkou, nemusím opúšťať kamarátov tak. Takže pre mňa o mnoho priateľnejšie je byť doma. Nechcel mamu nechať samú doma. O otcina prišiel už v mladosti kvôli srdcovej príhode a sestra mala už vlastné dieťa a rodinu. Zároveň mohol tráviť čas so svojimi 2 psíkmi, Googlom a Elou, ku ktorým choval veľké citové puto. Rest si v priebehu rokov vybudoval jednu z najikonickejších komunít spomedzi všetkých československých streamerov, ktorí sami seba nazývajú divočáci. Prvé zmienky o tzv. Divočákoch sa datujú ešte do roku 2016. Vyznačovali sa písaním nezmyselných správ bez hĺbšieho významu. Častou súčasťou bolo používanie zdrobniny, Restovej prezývky spolu s nežnejšou formou názvu taveného syra Bambína.
Resím, maminko, moje zlaté bábätko, piješ razec, mazec, alebo čo taký fazec, bol skoro ako panda, ktorá padne na zem, keď chytí fazec. Ja neviem, kam. Takže vraj ja som cringe, ty kokot. Avšak vtedy sa zoskupenie osôb používajúcich toto slovné spojenie nenazývalo divočáci. Išlo jednoducho o mentálne slabších jedincov, nachádzajúcich sa výhradne v restovom čete. Pomenovanie diviak použil Rest prvýkrát na sledovateľov dvojsekundového Maťa. Konkrétne tých, ktorí Maťovi posielali trápne vtipy v donatoch, na ktorých si Maťo s obľubou pískal. Určitá skupina restovej komunity si toto pomenovanie obľúbila a začali samých seba nazývať divočákmi. V máji roku 2021 sa takéto trápne vtipy začali objavovať priamo u Resta na streame. Dominovali v nich slova ako nehehe, chápeš ne, alebo ku slovám bola pridaná koncovka os. Sevindo, pičindo, ty gigantická steroidná zrúda, a.k. Dubnický anabolický king. Dal som kúru tesťak s trembolonom, ako mi poradil Maťo, a.k. divočák. A musím ti povedať, že bicákos som poriadne napumpil. Do toho som dal ešte Viagru a moja sa vôbec nesťažuje. Mi 3-krát do dňa ako král. A inak dosť som z toho ale nervózny. Chytám roid rage a tak na susedovi kolenom na lopatky a mám teraz z toho prúser. Pangle mi klopú na dvere. Rofo. Ok, to nemôžem začať. Významní predstavitelia ako Dimes či Fris, ktorí stáli za šírením takýchto správ, nedovršili ani plnoletosť. Avšak jeden z pôvodných autorov, ktorý takéto copypasty rozšíril, sa uvádza Heimlich. Ten sa podľa dostupných informácií blíži k hranici 30. roku života. Komunita sa stala taká silná, že zaujala pozornosť vtedajšieho ministerstva školstva Branislava Grohlinga, ktorý chcel zaujať budúcich voličov, aby v nasledujúcich voľbách hlasovali práve za ňo. A ste stále náš divočákos. Tak, raz divočák, navždy divočák a v sobotu choďte voliť a dajte krúžok divočákovi na kandidátke Sasky. Mimo iného ich spomínal aj v televízii. Na Instagrame je veľmi veľa skupín, ktorí ja oceňujem, pretože priniesli množstvo ľudí. To sú putníci, to sú divočáci, to sú písatelia seminárnych. Na rozdiel od ostatných streamerov, ktorí v Československu bol Rest jediný, ktorý takéto správanie a spamovanie v čete toleroval. Vedel, že niektorí ľudia v sebe majú paru, ktorú potrebujú vypustiť. K dispozícii im dal práve jeho stream. Presne tak, ako keď začínal, toleroval každého a dával im priestor. Za tie roky sa nezmenil. Nechcel brať stream ako prácu, ale stále ako len koníček. Žiadne rameno na mikrofón ako ostatní. On mal ten svoj položený na stole a webkameru miesto normálneho uchytenia mal zapichnutú v krabičke od GoPro. Bol najsledovanejší na slovenskej scéne 6. rokom za sebou. Priemerne dosahoval od 2000 do 3000 divákov. I keď vedel, že keby zapne My Summer Car, GTA RP, alebo by začal speedrunovať Minecraft, počet divákov by sa niekoľko znásobil. Nemal to za potrebu a hral to, na čo mal chuť, nie to, čo vyžadovali diváci. V júni 2021 sa v jeho 30 rokoch sťahuje do vlastného bývania, bere si hypotéku na 250 000 eur a kúpuje rodinný dom v Dubnici nad Váhom. Od mami však ďaleko neodišiel a dom sa nachádza len o pár ulic vedľa. Bol kompletne zariadený, avšak plánoval rekonštrukciu. Cena zahŕňala americkú dvojgaráž s basketbalovým košom, obývaciu izbu spojenú s kuchyňou, zapustený bazén, ten mu však prišiel maličký, zasypal ho a priamo pred dverami si postavil nový, hlbší, olemovaný LED pásikmi. Hneď vedľa neho si postavil aj súkromnú posilňovňu. Spolu s novým bývaním prišiel koncom roka nápad zbaviť sa plešiny. V marci 2022 si preto zajednal v Bratislave termín na nastrelenie vlasov, ktoré dopadlo nad jeho očakávania. I keď prvé dni mal hlavu ako balón, postupom času sa štepy uchytili a veľa ľudí by ani nepovedalo, že niekedy takouto hrivou nedisponoval. Začal si uvedomovať, že stream tu nebude väčšine a stal sa viac komerčným, i keď v minulosti nejaké spolupráce mal, napríklad s hazardnými CS stránkami, vďaka ktorým vyhral veľký obnos skinov. Tie predal na jednej z mnohých internetových stránok zaoberajúcich sa presne touto činnosťou a za vybranú sumu si bol schopný kúpiť svoj prvý byt, garzónku. V súčasnosti ich vlastní niekoľko a aktívne ich prenajíma. Teraz sa však nejednalo o Counter-Strike hazardné stránky, ale legitímne kasína, ktoré až tak legitímne neboli a bol kvôli nim nútený odcestovať v máji 2022 na Maltu, aby neporušoval zákon o propagácii nelicencovaných hazardných stránok. Zarábal tam 1500 eur za každý deň streamu. Keď sa z Malty po pár mesiacoch vrátil, uskutočnil najväčšiu zmenu svojej kariéry. Konkurent vysielacej platformy, na ktorej pôsobil 9. rokom, mu ponúkol 50 eur na hodinu na prvé 3 mesiace pôsobenia u nich. Po 3 mesiacoch sa jej hodinová mzda zvýšila na 120 eur, avšak nie je jasné, koľko činí dnes. Prestup však neuskutočnil len kvôli peniazom. Hnevalo ho, kam Twitch dospel a za aké banality ľudia dostávajú ban. Príklady nájdeš v minulom videu, ktoré boli venované presne tejto tematike. Onedlho uzavrel spoluprácu so slovenským kasínom. Na streamoch tak vyhradzuje čas točeniu slotov.
Nie však každý deň, ale len párkrát do týždňa. Dokonca sa pri takomto točení objavil aj bývalý MMA zápasník Attila Vek. Uchýlil sa aj k podnikaniu a pod značkou Buy Rest vytvoril vlastný sortiment doplnkov stravy. Od vitamínov, cez kolagény až po minerály ako železo, horčík či vápnik. Nemá v úmysle zo seba robiť čaša ako pri svojich začiatkoch. Hráva hry, sleduje videá a sám tvrdí, že už nemá kam rásť. Uživil by sa aj bez streamu, takže keď ho raz omrzí, je možné, že už ho nikdy nezapne. A ešte predtým, ako video vypnete, poprosím o like a odber, ak sa mi to páčilo. A ak máte nejakú kritiku, zanechajte ju dolu v komentároch. Samozrejme ďakujem každému za zhliadnutie. Ďakujem taktiež sponzorovi dnešného videa, ktorý bol Celior Skins kód Magrodík pre 5% bonus. A to je všetko. Vidíme sa v ďalšom videu.